Vítajte, milí diváci, teraz vám niečo poviem o goniometrických funkciách sinus, kosinus, tangens, kotangens. Platí, že sinus 0 stupňov rovná sa 0. Sinus 90 stupňov rovná sa 1. Ak máme vektorový súčet, tak platí, že vektory E krát B sú vlastne kolme na seba a vtedy je najvyšší účinok elektrického a magnetického poľa. Keď to porovnáme so skalárnym súčinom, tak E krát B krát sinus 90. To znamená, že sinus 90 stupňov je 1 a vtedy je najväčší účinok. To sa používa pri tom vektorovom súčine a takisto potom pri prevode na skalárny súčin. Takže môžeme vždy povedať, že sinus 90 stupňov je 1, kosinus 90 stupňov je 0. Sinus 0 je 0, kosinus 0 je 1. Kosinus 45 stupňov je druhá hmotnosť 2 lomeno 2. Sinus 45 stupňov je druhá hmotnosť 2 lomeno 2. Teraz platia aj vzťahy, že sinus na druhu alfa plus kosinus na druhu alfa rovná sa 1 a tangens alfa krátko tangens alfa rovná sa 1. Takže toto sú tie vlastne základné vzorce sinusov a kosinusov.